Kto si hraje, nezlobí. To si iba myslíš. Správ 180. Ja spravím 360. Počkaj. 180 je iba dozadu. Ja spravím 360. Čakaj, ja som to napravo si predstavila. Ja sa strašne nudím. Sprav stojku. To nevím. Ja to naučím o stenu. Ty sprav, no. Ja viem stenu. No tak sprav. Neviem, zrovna. Či na tejto zemi to chcem robiť. A momentálne s môjim chrbtom asi tiež nie. Sprav, ja to chcem vidieť. Bo takú rýchlu, vieš, že sa oprezáš do nohy. Že sa bojím, že mi to nevidia a tu padnem na ten koberec a sa šumiknem. Nepadneš. Nie vždycky mi to vyjde, nie vždycky mi to vyjde. Prestaň. Hej, ponožky má Nike mega pekná. Keď sa to Sprav stojku, pišulko. Lenko, udelej dřep. Tak stojku či drep? Stojku sprav. Počkaj, spravím si na tú copu. Ťa vidím v zrkadle. Hej, vysadila cigánka na olympiáde, smrdí na 100 metrů. Popiči, udelejte backflip. Nie. Ze zadu k nám, to asi ne. Udelejte obe stojku, ja ju nevím. Ako sú stropa toho? A ďakujem za darčeky. Udělejte most obráceně, se naučíš, no jasné. Ještě sa zabijem pritom, dokážeš kotrmelce. Áno. Nedokážem. Áno. Udělejte 69, 360. Máš spraviť 360 otočku. Tu stojku správ. Koberec, posmí. Počkaj, toto mi tu zavadzá, daj mi 20 sekúnd. Tu stojku, tak kotrmelec. Tá stojka bola rýchla, ani som nevidel. Popiči. Ja by som sa zabila, Lenka. Vieš, čo sa stane, keď farára prejde pranný valec? Digona, starý ojebávač. Zec mi kokot, Nikolás. Ja nejsem ojebávač. Zas toto? Áno. Zas tento. Ste pekné, choď aj ty mi a ja to neviem! Chytím ti nohy. Ne, ja sa zabijem, ja sa neudržím na rukách. Však keď nespravím ani klik hen. Kúkaj. Poď. Ani ženský nedáš? Ne! Kúkaj. Spolu takto posilujeme ináč. Tak to sa robia, ne? No. Takýto. Ukáž, ešte počík dáš dole. Ja ťa uistujem. No. Je. Ani ja neviem, klik a stojku viem aj bez steny. Ja by som tu letela potom na papulok bez tej steny. Daj sa naklona a tak sprav klik, nemusíš stať na špičkách. Sprav som ho spravila a neviem to. Lásky, vy ste hlúpe, oni chcú, aby ste šaškovali, aby robili cikriny a hodili si. Však My sme sa rozhodli, že ideme streamovať a budeme robiť jogu a nejak to trošku Robka je ako, že ju trtkáš dozadu. Koľko meriate? 106 plus minus. A ja som sa zmohla. Jedným klikom. S pomocou. Áno. Daj na stahnách klik. Na stehnách. Však ženské sa robia na klanách. Áno, dám si nohu za hlavu. Sme to robili. 166, ja, že tak 175 sa zdáš vysoká. Nauč ju tú stojku. Nechcem vedieť stojku, zlomím sa, už to pochop. Však Vicky Janakovi som tak zlomila, ale to bolo asi mlynské kolo. Ukáž. Však som zmohnutá. Hlavu za hlavu. Nohu Hlavu za za nohu. nohu daj.
Nohu za hlavu. Urob sviečku, Barbora. Jebe ti? O čo sa vám jedná? O čo sa mi ja ti spravím sviečku, ale neviem, či bude akože tip-top. Joj! Áno, Počkaj. a sviečku. Spada! Nevidno, bolo vidno, netreb. Zase Poď nohu za hlavu, však kúkaj, ne? Zase to robíš more. Počkaj, sa tam udržím chvíľku, ale iba. Tak, vidíš? Hotovo. Ty si tam bola? Nohu za hlavu, však som dala. Ukáž zadek. Ukáž kokot. Tak teď to nejde vidět. Ukáž zadek. Ukáž kokot. Ale daj obidve nohy za hlavu. Povedaj si nohu za hlavu, ne obidve. Fúha. Dobre. Neviem, čo tu robíme, ale máme obedzené. Ale daj obdiv nohy za hlavu. Nedám, však to Koľko to nespravím. máš ložné? Jak mám dať obidve nohy za hlavu, však to nespravím. Ja som to vedela, ale mám seknuté kríže. Lenka, ty sa nesmej a rob stoj. Jaj to, ono tu bude Vieš, dávať čo sa nohy za stane, hlavu keď a ja budem farára stojke. prejde párny válec? Urob dreb na jednej nohe. Čo ti šibe? To ma zaujíma. Počkaj. Ale neviem, ktorú mám silnejšiu. Teraz momentálne asi ani Ani jednu, počkaj, tu ne. Keby sa chytím, tak to zistím. Nespravím dreb. Ja neviem, počkaj. Dobre, nie. Lenko, nohu za hlavu. Svetý obrázok. To je super. Nečakala som, že tu bude 60 ľudí kúkať na to, jak sme mali v pláne robiť jogu a robíme tu gymnastiku a neviem čo všetko. Mia si silná len v posteli, tak to nie. Čo ty vieš, aká som ja v posteli, preboha? Keď zbiješ ľudí. Uvidíš to, jak tú papuču hodím cez ten telefón do hlavy. Zacítiš. Väčšina ľudí tu je za to, že tu ukazujete nohy. To, ale to nebolo v pláne ukazovať nohy. Ja nechcem tu mať žiadnych uchyláchov. Uchylákov. My tu máme uchylákov, ktorí na nás pozerajú len kvôli nohám. Nech tu majú x-ko tu. Tam nech ho stlačia a choďte preč uchyláci. Lenko, prosím, nohu za hlavu. Bára to tež udelala. Ale ja mám A bolavý proč chrbát. je polka Čechu? Ja neviem. Ja som deviant na nohy. Tak si to užívaj teda. Tak choď preč, ja sa tu nechcem. Choď preč. Has, como, 10, 20, 360 i Leugo House. Has una flexión. A ve tomu, keby dáte dole ponožky, máte tu tak 100 ľudí. Že aký retro luster. Jedno svetlo mi stále nesvieti. More, odkud ste? Od vedla. No, odvedla. Len za nohy. Čo za nohy? Len za nohy tu sú. Asi. Choďte preč! Lebo naozaj ja chytím tú papču a ju tak hodím do toho telefónu, že to ucítite aj vy. Mia, ukáž sem nohy, kde si ich strčila. Preč! More, to stále odkud ste? Kam posunie? Odkud sme? Odkud sme? Pán Max sa pýta. Odkud sme? Sme Prešova. Sme Od Prešova. od Małacek. Išiel Macek do Małacek. Daj nohy pred kameru a pozraj, ako budú ľudia prichádzať. Skryte nohy, uvidíte, jak pôjdu preč ľudia. Práve som ich skryla ináč. Čau, Alex! Ďakujem za ručičku. A pokiaľ neprídu, dám 100 ručičiek. Ručičiek. Píčo, more, polština, slovenština, čeština, všechno namícháno. No však kúkame tu na to tak, že proste polka Čechov, zrazu tu dojde nejaký Niekedy tam neznámy máme týpek. Arabov ináč. Áno, niekedy tu sú Arabi, niekedy Nemci. Boh ví, co tu je na tomto TikToku našem krásnem. Baru, poď naučím ťa stojku. Ne. Alex, si povedal, že nemáš coiny a zrazu mi posielaš akože gifty?
Ale áno, ďakujem ti krásne. Si ten najlepší spolužiak na celom svete. Mám šok, holky, z vás, fakt. Nemaj. Však som dobil, no tak ich môžeš aj minúť rovno na mne. Lenko, klik. No, ja to si to kúknem, či spravíš klik. Však ja som ho tu už robila. Môžeš si dať do ponožky plus? Ne. Ďakujem za tofu. Nech sa ľúbi. Musím si aj na kurvičky nechať. Alex, akože prepáč. Koho si zase robila? Čo? Hovorím sa mi uchyl, môžeš si dať do ponožky plus. Choď preč, tu máš X, vypadni, lebo hej, ja chytím tú papuču a tak Už polož tú papuču, ty už to hovoríš 20 krát. Čak, lebo furt nevypadávajú. Nechaj papučou. Nenechaj, lebo ja ich chytím a tak mi ju hodím do hlavy. Ďakujeme za ružičky. Není tam X. Čo je? Max nám posiela ružičky. Ďakujem za ružičky, Maxo. Môžeš si dať do ponožky plus? Nechceš mi zjesť Rit plus? Predávaj použité ponožky, zarobíte. Ináč. Maxo, to je jaké Môžu tam byť aj hnusné. diery, myslíš? Maxík, Max. Maximilián. Maximus. Maxopes. Môžeš si dať do ponožky. To je lepšie, ale teraz Práve, že by chcel ti zjesť Rit. Nech ide do Rici. Môžu byť aj diery. To je lepšie. Chcem. Nechceš. Lenko slobí mi dať G. Píška hodky. Pokiaľ mi nebudeš písať, tak možno aj áno. To Ďuriš napísal, že Maxim. Kto to? Čo? Lenko Šloby mi dát IG. povedala. Podjebník Lenuska, Nedávaj môj IG. podjebník 13. Prestaň. Som povedala, pokiaľ mi nebude písať, tak áno. Okay. Tak to napísal, že Maxim. Dick, tak. Takže mu dajte ban. Komu? A kto písal, jaký Maxik? O čom sa tu jedná? Dick, tak mu dajte ban. Ja už to chápem. Idem, ahojte a príjemný live. Ahoj. Ahoj. Ja to neslyšel. Koho? Ja kedy natočíš nové, ja netočím porno, kámo. To je jaká škoda. To je fakt super, tak ja si začnem točiť porno, ja neviem. Máte radi seme? Sme. Tomu, co chtěl, aby si sundali ponožky. Víš, jak se mi dáš daleko od toho telefónu? Lenko, prosím, chci. Teraz som ti ho povedala. Podjebník Lenuska, podjebník 13. Neviem, jak sa to u vás volá, u nás je to podjebník alebo potržítko. Takže potržítko Lenuška, potržítko 13. Ešte? Delej na to, hnedka olajkujú. Koho vole pičo, more? Ahojte. Ahoj. Lenka, čo je toto? Takže Lenka má od 13. Prečo to Toto máš? isté meno na IG. Tomu ver, že hej. Ďakujem, že prečo tu máš vysačku? Tebe more. Patrik, bude žárli, ne, to nemôžeš. Ja neviem, čo sa tu deje, ale na to hovorí môj Instagram. Ty nezabudaj na to, čo sa stalo. I 17. Som do Instagramu prines. A to vás nemusí zaujímať, prečo ja to robím, čo robím. Tu čo sa stalo? Čo sa stalo? Si to dala zle. Však, ale ty kokos, prišlo ti. To neznamená, že ti to potvrdím. Presne tak. Začnite sledovať skôr naspäť, však mám verejný. Tak si daj súkromný. Na čo? Lebo Patrik bude žiarliť. Takže nemá ani na čo žiarliť. Takže... No, vidíš, takže netreba Takže sa ty smiať. sa prosím nestaraj ináč do môjho života, čo ja mám s ním, lebo fakt už ma nebavíš. Takže tak. Tu chcela povedať, že chodíš